Kultúrny dom Andreja Hlinku pripravuje už 3. ročník abonentného cyklu. Aj tentokrát ho v septembri odštartuje štátny komorný orchester Žilina. Sugestívny tanečný príbeh ikonickej maliarky Fridy Kahlo si budete môcť vychutnať v októbri. V novembri bude pódium Veľkej dvorany patriť kultovému muzikálu Mníšky. Čakanie na najkrajšie sviatky roku spríjemní vianočný koncert Anety Langerovej. O novoročný koncert sa postará štátny komorný orchester Žilina. V Ružomberku zažijeme tému legendárneho zbojníka cez všetky zložky moderného tanečného divadla. Milovníci opery by mali spozornieť v marci. Veľkú dvoranu rozozvučí nesmrteľná La Traviata. Ďalší mesiac bude patriť filmovej hudbe, ktorá si už ružomberských divákov podmanila. Program cyklu v máji spestria najosobitejší divadelníci na Slovensku. Abonentný cyklus vyvrcholí nezabudnutelným koncertom Pod holým nebom. Kúpte si abonentku už teraz a získajte vstupné na všetky predstavenia len za 230 €.